Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude analytik slovenskej zahraničnej politiky a profesor politológie na Prešovskej univerzite, pán Alexander Duleba. Budeme hovoriť o druhom výročí ruskej agresie proti Ukrajine a dopadoch na medzinárodný systém. Vítajte v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Patríte medzi tých, ktorí sú asi najčastejšie pozývaní do rôznych médií komentovať dianie na Ukrajine, dlhodobo sa niekoľko desaťročí téme posovietského priestoru venujete. Rád by som prebral najprv stav, v ktorom sme sa po dvoch rokoch, pretože v sobotu 24. si pripomeneme druhé výročie tejto agresie, sústredil najprv na aktérov a potom na dopad na celý medzinárodný systém, vrátane EÚ, NATO, Slovenska a na záver trochu možno si zaprognozovať asi, ako tento konflikt ďalej bude pokračovať. Takže začneme tou Ukrajinou. Aký dopad táto bezprecedentná agresia mala na nášho východného suseda? Ťažko to povedať nejak veľmi stručne, ale pokúsim sa. To sú milióny zlomených životov. Nehovorím teraz len o tých, ktorí padli ako na tom bojsku, ale zhruba 6 miliónov utečencov, ktorí odišli do iných krajín, rozdelené rodiny, otcovia proste doma, muži, ženy s deťmi von a mnohí presídlení vnútri Ukrajiny, celkový ten počet. To sú zlomené životy, čiže tá vojna úplne drastickým spôsobom zasiahla do, dovolím si tvrdiť, v podstate do života všetkých Ukrajincov. Je to katastrofa, šialenstvo. Samozrejme, že zhruba odhady sú, že 40% ekonomiky Ukrajiny stojí. Čiže to sú obrovské výpady na príjmoch do štátneho rozpočtu. Ukrajina by v podstate bez západnej pomoci makrofinančnej vlastne nebola schopná utiahnuť akože štátny rozpočet. To je na jednej strane. Na druhej strane, ak hovoríme o nejakých stratách, môžeme to potom ako porovnávať, pretože nikto vám nepovie presné čísla. Tie strany zverejňujú svoje informácie, ale od tej druhej strane, nie o vlastných stratách. Čiže ja len vychádzam z toho, čo je faktograficky zdokumentované. A to sú vlastne snímky, satelitné fotografie zničenej vojenskej techniky za tie dva roky. Prípadne na strane Ruska je to nejakých cez 15 tisíc vlastne kusov tanky, bojové vozidla, pechoty, delostrelecké systémy. Na strane Ukrajiny čo cez 5 tisíc. Čiže je to pomer zhruba 1:3. Ak vidíme z tohto pomeru aj pri odhade o stratách v živej sile, a ak vyjdeme z toho, že povedzme aj podľa britskej rozviedky, alebo povedzme podľa dokumentov, ktoré tak unikli údajne teraz Pentagonu, tie odhady sú také, že to, čo uvádzajú Ukrajinci v prípade strát na ruskej strane, tak zhruba tých 70-80% je realita. Čiže keď Ukrajinci dnes uvádzajú, že vlastne Rusi stratili v tejto vojne mŕtvymi, zabitými vojakmi cez 400 tisíc vojakov, a zoberieme ten pomer tej techniky, ktorá je odfotená, zdokumentovaná, ktorý je 1:3. Čiže to tak zhruba vychádza na ukrajinskej strane zhruba cez 100 tisíc, na ruskej vlastne cez 400 tisíc mŕtvych vojakov. A to je 400 tisíc. K tomu zranení ešte. A plus ešte zranení. Čiže to je skutočne masaker, ktorý tu nebol od konca druhej svetovej vojny. Je to niečo nevídané. A to sú tiež zlomené životy a zlomené životy rodín. Lebo to sú muži, to sú bratia, to sú otcovia na jednej na druhej, na jednej na druhej strane. Čiže to je, to len hovoríme vlastne o nejakých takýchto stratách, teda na životoch, ale povedzme odhady posledné, čo sa týka infraštruktúry zničenej na Ukrajine, tak tie najnižšie odhady sú cez 400 miliard. A to hovoríme o zničených cestách, dopravnej infraštruktúre, budovách, obytných alebo povedzme aj nejakých priemyselných objektoch. Čiže cez 400 miliard len v prípade ako Ukrajiny. Čo sa týka Ruska, no tak Rusko... Ešte by som, ak dovolíte, spomenul, že som zachytil, že UNESCO malo svoj odhad, že asi 9 miliard je na kultúrnom dedičstve, múzea, galérie, že celá infraštruktúra kultúry, ktorá identifikuje Ukrajincov aj ako národa, zachytáva ich dejiny,
že táto obnova, že bude trvať minimálne 10 rokov a okolo 9 miliárd. No, poviem len takú pikošku, lebo poznám osobne predsedu oblastnej rady Zakarpatskej oblasti, tak hovorí, že v podstate už ľudia teraz uskladňujú všetky vzácne obrazy vlastne z takých veľkých miest, ktoré sú teraz sú v tej zóne konfliktu, vrátane Charkova, ale aj z Odesy a podobne. Čiže už hovoríte teraz obrovská zbierka akože proste vzácnych diel, len aby to, čo sa snažili zachrániť. Ale zničené cerkvy, kostoly, hej, múzea, historické budovy, Charkov, takmer zničené mesto a to je mesto, druhé najväčšie mesto, ktoré skutočne aj to centrum. Tam ste videli, ako to 18. 19. storočie, keď to vlastne ako sa rozmohlo, teda sa rozvíjalo. Odesa. Odesa, hlavný chrám Odese, hej, to je jedno z najposvetnejších miest pravoslávnych, všetkých, ruských, ukrajinských, takisto proste bol zasiahnutý akože raketou. Čiže proste jedna veľká, strašná katastrofa, ktorú akože už nikto neočakal, že ešte také dačo sa môže v Európe stať. Rusko. Samozrejme, agresor, ktorý toto ničenie na začiatku, to mala byť nejaká špeciálna vojenská operácia, rýchla, obsadenie a 2 roky uplynuli, Ukrajinci sa neuveriteľným spôsobom bránia, no ale Rusko takisto zažíva nielen tých 400 tisíc, čo ste spomínali, asi mŕtvych, spústva ranených, ale aj aký dopad za tieto 2 roky môžeme ako môžeme hodnotiť dopad na ruskú ekonomiku, prípadne na ruský spoločensko-politický život a medzinárodné postavenie tejto krajiny? V prvom rade by som spomenul možno politický dopad, pretože Rusko sa premenilo na policajný štát. Proste mnohí Rusi hovoria, že to horšie, ako to bolo za Stalina. To znamená, že v podstate je to štát, ktorý absolútne potláča akýkoľvek prejav ako iný názor. Hej. Znovu privedem príklad. Mladá žena, ktorá si pošpásovala v supermarkete v Petrohrade, vymenila niekoľko cenoviek na zeleniny, ovoci a dala tam protivojnové heslá, dostala 7 rokov. Hej. Sú tisícky ľudí, ktorí jednoducho sa dostali do väzenia, pretože vyslovili svoj nesúhlas ako s touto vojnou. Čiže Rusko sa zmenilo politicky. Keď ešte boli nejaké náznaky pre touto vojnou, že sú nejaké inštitúcie, je tam nejaká miera slobody, že v podstate je to trošku slobodná krajina, tak táto vojna Rusko zmenila absolútne. Je to čistý policajný štát, čistá diktatúra. V tých najhorších vydaniach vôbec v dejinách ruských. Ekonomicky Rusko prešlo teda ako na tú vojnovú ekonomiku. Čo to ale znamená? Znamená to, že to sú obrovské peniaze, zhruba odhadom 120 miliard ročne dolárov. Hovorím teraz o dolároch. Minulý rok išlo vlastne na vojnu. To je tretina celého výdaja ruského štátneho rozpočtu. Západní investori odišli kvôli sankciám. To znamená, že v podstate všetky ostatné odvetvia ruskej ekonomiky degradujú. To už je cítiť. Automobilový priemysel, tam bol prepad 70%. Hej, to preberajú postupne, akože Číňania. Rusko sa mení pomaličky na čínskeho ekonomického vazala, ale s ekonomickým vplyvom prichádza teda aj politický vplyv. Čiže Putin, jednoducho výsledkom tej vojny bude to, že on robí z Ruska proste ekonomického a politického vazala, akože Číny. Inflácia, obrovské inflačné tlaky, ekonomika prehriata tým, že vlastne teraz sa investuje len do zbraňových systémov, do výroby zbraní, do munície. Čo vlastne vyvolalo aj to, že vlastne minulý rok mali ruský rast HDP, ale proste spôsobený umelo. Čerpajú Fond národného blahobytu. To sú zlaté rezervy, ktoré si našporili, keď ešte boli dobré roky. Pred vojnou tam mali uložených 9 triliónov rublov. Teraz je tam menej ako 5 disponibilných, ktoré môžu použiť. Čiže za 2 roky polovica tých vlastne tej rezervy finančnej, ktorá mala slúžiť na rozvoj Ruska, na výstavbu ciest, infraštruktúry, zlepšovanie proste života, tak to proste zožiera akože vojna. Sankcie majú dopad, predovšetkým znižuje sa objem ruského zahraničného obchodu. Hlavné príjmy boli vždy z exportu ropy, zemného plynu. Gazprom, chrbtová kosť ruskej ekonomiky, pícha ruskej ekonomiky sa stáva pomaličky bankrotom, pretože prišli o 108 miliard kubíkov, čo bolo
kľúčový ich trh vlastne pre Gazprom ako v Európe. No a samozrejme obchádzajú podľa možnosti tie ako ropné sankcie, ale klesá ťažba ropy. Čiže jednoducho sú naštartované dlhodobé procesy tým, že tá vojna požiera a všetko ide vlastne na vojenský priemysel, degradujú všetky ostatné oblasti. Je to otázka času, kedy dojdú tie rezervy a jednoducho potom všetci Rusi budú platiť vysokú cenu za to. Spomeniem ešte úrokové sadzby, tie sa na úrovni 16%. Čiže v podstate v Rusku teraz peniaze sú mŕtve, netočia sa. A to bude mať dopad. A čo sa týka ešte tých srát, spomínali sme migrantov z Ukrajiny, ale z Ruska odišlo zhruba miliónov mladých, vysokovzdelaných ľudí, hlavne z veľkých miest, oblasti IT. Čiže takisto teraz vlastne, čo všetci hovoria, aj ruskí ekonómovia, najväčší problém je nedostatok pracovnej sily, pretože mobilizácia, pretože jednoducho mladí muži v odvodovom veku jednoducho 1 milión z nich odišiel, ostatní teda sú už mobilizovaní alebo sú v Ukrajine. Takže jedna je druhá krajina za toto šialenstvo platí hroznú cenu, ale aj my platíme. Áno. No a k tomu by som chcel prejsť, že na začiatku sa zdalo, že toto je šokujúca, prekvapujúca vojna, ktorú Rusko vzhľadom na rozmer svojej krajiny, silu vojenskú, že prevalcuje tú Ukrajinu. Ukrajinci ukazujú obrovskú kapacitu zopierať sa, bojovať voči tomuto šialenstvu. Do akej miery to ovplyvnilo celý medzinárodný systém? Pretože Rusi sú v Bezpečnostnej rade OSN, zohrávali kľúčovú úlohu v OBZ a v iných organizáciách, ktoré boli vytvorené po druhej svetovej vojne na udržiavanie mieru vo svete a v zásade táto revizionistická veľmoc vstúpila takýmto drastickým spôsobom. Čo sme za tieto 2 roky mali možnosť vidieť na výkone a správaní sa alebo vplyve tejto vojny na fungovanie inštitúcií, ktoré som spomínal? Ako to je tiež veľmi široká otázka, ale veľmi stručne. OSN je paralizovaná, ale už dlhodobejšie. A pretože v podstate to, čo rozhodne OSN, tak to musí rozhodnúť Bezpečnostná rada OSN, kde sú vlastne Rusko a Čína, čiže v podstate už dlhé roky vidíme, že v kľúčových medzinárodných krízach je to paralizovaná organizácia, ktorá sa nevie dohodnúť na tom, že čo je právo, lebo OSN je zdrojom medzinárodného práva, pokiaľ súhlasí Bezpečnostná rada, tam je 5 stálych členov, ktorí majú právo veta, medzi nimi Rusko. Čiže v podstate OSN je v tomto paralizovaná, agentúry OSN samozrejme sú dôležité, vyvíjajú nejaké aktivity, hlavne humanitárna pomoc. Ste spomínali vlastne ten UNICEF alebo UNDP, ten rozvojový program. Čiže toto sú dôležité veci. Ale iné chcem povedať. Táto vojna nás vrátila do druhej polovice 60. rokov. To je môj argument, že kam sme sa dostali z hľadiska európskej bezpečnosti. Lebo ešte tie minské rokovania po roku, lebo Ukrajinci hovoria, že toto nie sú 2 roky vojny, že tá vojna začala v roku 2014, čiže už 10 rokov ako vojny. Ale ešte aj predtým februárom 22 Rusi akceptovali nejaké mechanizmy, inštrumenty, ktoré vygenerovala OBZ. To bola kľúčová vlastne európska, celoeurópska ako bezpečnostná organizácia, ktorá vygenerovala zmluvu o konvenčných silách v Európe, viedenský dokument, zmluvu o otvorenom nebi. A tieto 3 zmluvy v 90. rokoch na začiatku, po ukončení studenej vojny, vytvorili transparentný vojenský priestor. Čiže každý vedel o každom, koľko má tankov, koľko má lietadiel, vojakov, diel, kde ich má umiestnených, keď ich chcel zmeniť posádku. Čiže a vojaci potrebujú hlavne vedieť, čo kto má, aby vedeli správne plánovať. Čiže toto bol systém, aký sme v Európe nikdy nemali z hľadiska vojenskej bezpečnosti, že všetko bolo transparentné. My sme prišli o tento systém, Rusi ho začali demontovať v podstate v roku 2007, vtedy vystúpili zo zmluvy o konvenčných silách, Putinova mnichovská reč na bezpečnostnom fóre po februári 2007, kde to všetko pooznamoval, že ideme teda vás vyzývať. Čiže toto bolo začiatok demontáže, ale ešte po roku 2014 je OBZ moderovala tú trilaterálnosť, čiže akceptovali nejaké mechanizmy aj úlohu OBZ pri riešení konfliktov. My sme všetci verili,
že proste v konečnom dôsledku tie mechanizmy budú účinné a podarí sa nájsť nejaké riešenie vtedy tej okupácie Krymu a Donbasu. Riešil sa teda hlavne Donbas, Krym ani tak nie. Minské rokovania plus tá trilaterálna skupina. Čiže Rusi ako tak akceptovali to, čo tu bolo postavené v 90. rokoch. Táto vojna to vlastne všetko pochovala. Nemci, ktorí 50 rokov vlastne presadzovali Ostpolitik, pragmatickú, aj ako hovoril Hans-Dietrich Genscher, obchodujeme so zeleninou, ovocím, my toho partnera ako zmeníme. Nemci skutočne prekonali rozdelenie Európy na východ-západ, zjednotili Nemecko, posilnili integráciu Európskej únie. No a teraz Nemci hovoria Zeitenwende, kancelár Scholz, zmena času, 100 miliard, akože do armády, čo je ako nevídané, neslychané Nemecku od konca druhej svetovej vojny. Ale čo chcem povedať, že nielen, že sme stratili, táto vojna nás vrátila pred ten systém OBSE, čiže ani, by som povedal, nie do 80. rokoch. Ale v súčasnosti neplatí ani jedna dohoda medzi Spojenými štátmi a bývalým Sovietským zväzom a Ruskom v oblasti jadrového odzbrojenia. Nič nie je na stole. Nič. Ako po karibskej kríze. Po karibskej kríze, keď pochopili Spojené štáty a Rusko, že táto, ako nie je možné použiť ten jadrový arzenál, pretože vojna nebude mať víťaza. Dohodli sa na princípe vzájomnej jadrovej zraniteľnosti. Tak vlastne vznikla zmluva o protiraketovej obrane z roku 1972-1973, zmluva o prevencii jadrovej vojny. Na základe týchto dvoch zmluv bol vystavaný celý systém tých rokovaní a dohôd medzi Sovietským zväzom a Spojenými štátmi, ktorý vlastne umožnil nástup tej nemeckej ostpolitiky. Tá nemecká ostpolitika, vďaka tomu, že tam bola tá dohoda, bolo jasné, že v Európe vojna nebude horúca. Vtedy nastúpili Nemci so svojím pragmatizmom a dopracovali sme sa cez KBS, Helsinský akt, k OBSE a k vojenskému transparentnému priestoru. Táto vojna nás vrátila do 60. rokov, nemáme nič. Nemáme ani dohody, nič vlastne nereguluje teraz vzťah jadrový medzi Washingtonom a Moskvou. A nič nereguluje vlastne ani vzťah medzi armádami ako v Európe. Čiže my sme sa vrátili do 60. rokov, to je môj argument. Táto vojna nás vrátila do 60. rokov. Za tieto dva roky NATO aj, alebo krajiny NATO a krajiny Európskej únie boli vyhnané úplne z tej zóny komfortu, v ktorej sme predtým žili. Mali sme pocit, že otázka bezpečnosti to je taká akoby druhoradá. Treba sa sústrediť na ekonomiku a rozvoj nových technológií a podobne. Odrazu nám vstúpilo do života čosi, s čím psychologicky politici v EÚ na to neboli konfrontovaní, neočakávali to. Ako sa zmenilo EÚ a NATO za tieto dva roky? Prípadne vaše plusy, mínusy správania sa týchto dvoch zoskupení, ktorých členstvo si Slovenská republika pripomenie 20. výročie o pár týždňov. No, tým, že sme by tu mali ten transparentný vojenský priestor, vďaka teda OBSE, tak sme prestali zbrojiť. Celá Európa. Áno. Jediní, ktorí viac menej si udržali tie výdaje na armádu, na obranu, tak to boli Spojené štáty americké. V celej Európe my sme už boli tak presvedčení, že tento bezpečnostný režim, ktorý tu máme, je tak fajn, že už nie je možné, aby niekto začal nejakú náhlu vojnu v Európe, že toto už je vylúčené. My sme prestali proste ako investovať do armády, do obrany a keď si pozriete údaje SIPRI, to je Štokholmský inštitút, ktorý skúma vlastne výdaje na obranu a tie štatistiky, tak tam uvidíte. Ale to je dôsledok toho, že sme tu ten režim mali a zdalo sa, že bude funkčný. Čiže áno, všetci sú v šoku. A povedal by som, že najväčší šok majú možno Nemci. Lebo tým tiež len o výdaje ako na obranu. Ale jednoducho oni boli presvedčení, že niečo, čo fungovalo 50 rokov, musí fungovať ďalej. Nemôžete očakávať, hej, že oni to budú schopní prehodnotiť za pár dní. Oni sú vo väčšom šoku, im zlyhala ich politika, ktorá umožnila zjednotenie Nemecka a prekonanie konfliktu východ-západ. Hej. Čiže úplne geniálna vec. No a teraz nemôžeme od nich čakať, že to prehodnotia za pár mesiacov, ale prehodnocujú. Videli sme na tom rozhodovaní, či dávať tanky, alebo nedávať. Ano. Tam bol sklz asi 3 mesiace, čo mohlo ovplyvniť vlastne aj výsledok tej letnej ofenzívy ukrajinskej z minulého roka, ale dobre, Nemci robia, čo môžu a
treba mať trošku strpenia a pochopenia pre nich, lebo oni prežívajú väčší šok, ako prežívame my. My máme nižší šok, lebo máme nižšiu mieru znalosti vecí, takže ľudia, ktorí sú neinformovaní, menej informovaní, majú menej problémov. Tí, ktorí sú viac informovaní a vedia, o čo ide, tak majú ako vždy viac problémov. No, neviem, či to je výhoda naša, ale myslím, že sa už týka našej slovenskej zahraničnej politiky ako takej. Ale čo chcem povedať, NATO, Európska únia, tak NATO obstalo ako na jednotku, pretože práve tá zmluva o konvenčných silách, je to, čo Rusi tvrdia, že hlavný problém je, prečo oni museli začať, tak ako Hitler hovoril, aj pred druhou svetovou vojnou, všetci sú proti nám, obkľučujú nás, my sa musíme brániť. Nemci, genocida sa pácha na Nemcoch v Čechách, teda Československu a Sudety musíme ako zastať. To je ako cez kopíra, keď si pozrite vystúpenie akože teda Putina. Všetci sú proti nám, sme obklúčení, NATO sa rozširuje, genocida na rusko jazyčnom obyvateľstve v Ukrajine musíme zasiahnuť. No tak vlastne problém je v tom, že som trošku stratil teraz linku, týmto som trošku odbočil. Že NATO na jednotku v tom zmysle, že tá zmluva o konvenčných silách vlastne riešila to, že ona bola tak nastavená, bola adaptovaná roku 99 a to vyjednal Primakov, ktorý bolo 6 rokovaní s Madeleine Albrightovou, so Solanom, ktorý bol generálnym tajomníkom NATO, že jednoducho tie kvóty národné na zbraňové systémy, konvenčné zbranie krajín, ktoré vstupujú do NATO, budú tak znížené, aby nebolo možné z tretej krajiny premiestniť nejaké vojenské sily alebo základne budovať. Čiže to bola dohoda, že NATO sa rozšírilo politicky, ale nie vojensky. Čiže vojenská infraštruktúra na to zostala, aká bola. Ona by taká aj zostala. Bolo to politické vlastne de facto rozšírenie. Samozrejme, vstúpili sme do veliteľských štruktúr a tak. No ale teraz vidíme. 300 tisíc vojakov de facto v pohotovosti. Posilňovanie východného krídla, ktoré už začalo od roku 2014, po tom, čo Rusi okupovali Krym. Čiže na to zatiaľ ťažko vyčítať tomu, ono proste plní tú misiu, ktorú má. To znamená, že ako garantuje tú bezpečnosť svojim členským krajinám, hoci sa okolo to rôzne debaty, ale za tie dva roky, tie rozhodnutia, ktoré boli v rámci NATO urobené, si myslím, že tam ťažko niečo vyčítať. No a plus Švédsko-Fínsko. A plus Švédsko-Fínsko, čo samozrejme, ako Putin hovoril, že teda to má zastaviť rozširovanie NATO, no ale tak de facto sa NATO kvôli jeho agresii rozšírilo o tradične neutrálne krajiny. Čiže tu by som nevidel, na to robiť to, čo, na čo má mandát, na čo má kapacity, tie dohody sú robené, čiže a vidíme posilnenie východného krídla. Európska únia? Európska únia, takisto by som povedal, že niečo mimoriadne, pretože Európska únia v podstate nikdy ako nenakupovala zbrane napríklad, alebo muníciu, alebo neinvestovala do, nepodporovala zbrojárske nejaké programy. To sa zdalo, že toto EU nikdy nebude robiť, no ale máme, to je to realita. Bol v reakcii vlastne na tú agresiu, už vlastne, nechcem preto Maďarsko blokovalo, ale už je tam dohoda dosiahnutá, sa rozširuje ten nástroj European Peace Facility, ktorý umožňuje vlastne preplácať členským krajinám, ktoré dodávajú zbranie a vojenský materiál pre Ukrajinu, tak sa to vlastne prepláca, ale treba tiež povedať, že to není 100% preplatenie, to je zhruba do polovice tej ceny, takže no vždy je tam tá, sú to poludári, by som povedal. Aj pokiaľ ide o starú techniku, alebo ide o novú techniku. No ale vidíme nový program, novú legislatívu, ktorá sa týka podpory výroby munície. V rámci programu rozvoj jednotného trhu, z čoho čerpáme aj my. My sme pred vojnou vyrábali ročne ani nie 10 tisíc kusov delostreleckých granátov kalibru 155, to je štandard do húfnic NATO. Minulý rok už to bolo takmer 50 tisíc a tento rok a v začiatku budúceho roku by to malo byť 150 tisíc. Bola jedna firma, už je to niekoľko firiem, ktoré vlastne využívajú tento program a vyrábajú muníciu pre Ukrajinu. No a navyše to obrovské politické rozhodnutie začať prístupové rokovania. To sa zdalo takisto nemožné pred... Pretože som trošku bol pri tom, keďže som bol poradcom predsedu vlády Hegera. On bol prvý líder členskej krajiny EU, ktorá v marci, 10. 11. marca 2022 bol prvý neformálny summit lídrov EU
po začatí tej invázie. Vtedy úplne povedané možno tretina, ak neviac tých lídrov vlastne nevedeli, čo robiť, pretože sa nevedelo, či bude komu pomáhať, lebo sa očakávalo, že tí Rusi, no keď nie do týždňa, no tak do dvoch, keď nie do dvoch, tak do mesiaca, že to druhá najsilnejšia armáda na svete, že to musí dať, obsadia Kiev a jednoducho vybavené, vláda v exile, proste máme úplne iné pomery, inú situáciu. Čiže nebolo jasné, či bude komu pomáhať. No až vtedy to známe to Zelenského video ráno, ako vlastne spred jeho vlastne sídla prezidentského v Kieve, kde hovorí, ja tut, Šmihaľ tut, všetci sme tu, zostávame a vlastne ideme sa brániť. No tak toto dosť zlomilo potom aj, alebo zmenilo ten prístup tých krajín mnohých, že teda ideme pomáhať, je komu pomáhať, oni proste bojujú a budú bojovať. Takže toto bolo dosť dôležité, ale práve v tomto období akože znovu musím povedať, že teda my sme, teda my, ako naša vláda vtedajšia, urobili dosť preto, aby ten junový summit do roku 22 urobil to rozhodnutie, že dať kandidátsky štát, lebo to bolo nemysliteľné akože predtým. Ale jednoducho, viete, to je dejiny rozširovania Európskej únie, oni majú svoju logiku a bohužiaľ sú spojené s vojnami. Ako treba sa pozrieť na ten proces rozširovania z tohto uhla pohľadu. Prvé také kľúčové rozhodovanie to bolo Grécko, prijatie Grécka, Španielska, Portugalska v 80. rokoch v nadväznosti na grécko-tureckú vojnu, ktorá skončila v 70. rokoch rozdelením Cypru. No a vtedy jednoducho, čo vlast, a to boli krajiny tej južnej Európy, ktoré ešte v 70. rokoch to boli vojenské chunty, polofašistické, antifašistické akože režimy. Čiže znovu, hej, ako juh Európy fašistický, východ komunistický, tu bola prvá skúsenosť, že dá sa to vyriešiť, stabilizovať tá krajina, keď sa jej pomôže, pomôže sa nastaviť inštitúcie, pravidla. No a to Grécko, skutočne dneska to sú vyspelé európske krajiny. No a potom vlastne vojna v Juhoslávii. To, že my sme chceli vstúpiť do Európskej únie, to je jasné, lenže to uvažovanie tých lídrov bolo, že ten model 70. roky, že znovu vojna v Juhoslávii, robme niečo. Ano. Bola občianska vojna v Rusku v roku 93., keď sa strieľalo v Moskve, vtedy konflikt prezident, parlament. Čiže ako Rusko sa nestalo tým partnerom, ktorý by garantoval stabilitu. No viete, keď vám horí okolo vášho dvora, ako všade, no tak idete to hasiť, aby sa vám nezapálil dvor. Tak podobným spôsobom bolo aj to veľké rozšírenie bolo odpovedou na vojnu v Juhoslávii. No a teraz máme odpoveď na vojnu v Ukrajine. Ano. Čiže v podstate to, že to EÚ musí urobiť, lebo iná cesta neexistuje. Ja si pamätám na tie rokovania, ja samozrejme aj ten na úrovni teraz s inými expertmi a poradcami ako z iných krajín členských. A musím povedať, že všade, kde sme neboli, od Portugalska v Nemecku, nakoniec zabral ten jeden argument, že predstavte si, že Ukrajina padá, proste prestáva akože existovať a čo my? Tak čaká nás príprava na vojnu, lebo čo ide sa bude dať akože robiť. Znamená to militarizáciu štátnych rozpočtov. Hovoríme o tom, že naše priority sú zelená tranzícia, digitalizácia, iné veci, ktoré my považujeme ako Európania, že toto má zmysel robiť, lebo to je modernizácia, skvalitnenie nášho života. A teraz tu sa dostaneme do situácie, keď nás to vráti, ja som hovoril, že z bezpečnostného hľadiska nás to vráti do 60. rokov, ale z ekonomického nás to mohlo vrátiť späť do obdobia studenej vojny, keď budeme zbrojiť. Čiže máme problémy so školstvom, so zdravotníctvom a teraz kde? No tak budeme zbrojiť. Čiže potrebujeme to? A aké iné riešenie existuje? Ak chce EU mať ešte dosah na vývin tej východnej Európe, na stabilitu, na to, aby ona zadávala agendu, čo je vlastne dobré a pozitívne. Hej? Čiže na tomto argumente viac menej sa všetci zhodli v konečnom dôsledku, že my nepotrebujeme sa vrátiť nielen z bezpečnostného hľadiska, ale ešte proste, aby my sme sa vrátili kultúrne, politicky ako späť o niekoľko desaťročí. Na čo? Komu to treba? Tak potom bolo jasné, že proste to rozšírenie musí byť odpoveď. No a potom bolo aj to rozhodnutie v júni 22, že áno, Ukrajina dostala vlastne ten kanadský štatút spolu s Moldavskou. Za tieto dva roky, čo vás prekvapilo na Slovensku a našej reakcii, našej pomoci alebo váhaniach vo vzťahu
k tejto agresii na východ od nás? Ako tá prvá reakcia si myslím bola až veľmi pozitívna, akože málo kto čakal, že teraz Slováci a Slovenky prejavili skutočne obrovskú solidaritu, pochopenie, prijatie ukrajinských utečencov, ktorí potrebovali pomôcť, začalo sa niečo strašné, nevládne organizácie, cirkvi, ale vôbec aj štátna správa, verejná správa, samosprávy, že to bola taká mobilizácia, že ideme proste pomôcť. No len prešlo trošku času, keď si spomeniem spätne na tie preskumy verejnej mienky, tak zhruba od mája 22 sa začala v tých náladách objavovať stále taká, ako keby tá slovenská závisť. Hej, že sa začal vznikať taký dojem, že teda naši občania získali taký dojem, že vláda sa viac stará o utečencov ako o slovenských občanov. Hej, a toto tu s tým sa začali hrať potom politici, politické strany. Nebudem menovať, myslím, že to je úplne jasné a proste urobili z toho nejakú takúto tému a to potom taký nejaký taká nechuť, hej, akože že proste však nech prestanú bojovať, hej, však ako zbytočne, akože sa bráňa, však nech sa vzdajú, akože nech majme mier a pokoj. Ako je taká predstava, že sa nedá sa vrátiť späť pre tú vojnu. Hej, to je ilúzia, ale to je ten náš problém, ako tej verejnej debaty a verejnej mienky a veľkú chybu si myslím urobila aj vtedajšia vláda, že ona neodkomunikovala správne. Dobre, my sme pomáhali tým utečencom. Boli schválené ako tie preplácania tých nocľahov aj povedzme poskytnutie zdravotnej starostlivosti, školskej dochádzky a tak ďalej. Ale to bolo z fondov Európskej únie, ktoré my sme nevyčerpali. A keby sme ich nevyčerpali, tak by sme museli vrátiť ako do Bruselu. Komisia súhlasila s tým, že keď ich nevieme čerpať na projekty, ktoré sme pôvodne chceli a hrozí nám, že ich odovzdáme, tak dobre, využite ich na to. A platené sú ako naši občania, ktorí poskytujú ubytovanie, tie peniaze zostávajú. Tu naše nemocnice, ktoré dávajú služby utečencom, tie peniaze zostávajú. Ako tu školy, kde chodia ukrajinské deti, idú tie peniaze tým školám, čiže zostávajú tu. Čiže oni tie peniaze zostali tu. A v podstate my sme len využili nie peniaze zo štátneho rozpočtu. Napriek tomu sa rozmohla ako takáto nálada aj vo verejnosti, že vláda sa viac stará teda o ako keby na úkor Slovákov, čo vôbec nie je pravda, lebo my sme tie peniaze nemohli inak použiť, my sme museli vrátiť. Toto nebolo dostatočne odkomunikované a prispelo to k tomu, že to proste zneužili. Však máme tu proputinské strany, máme tu názory rôzne ako na Slovensku. Slovenská verejná mienka je dosť paralizovaná. Je to tak osobitná téma. Čo skoro budú voľby v Rusku? Čo skoro budú voľby v lete v Európe? Eurovoľby a v novembri budú voľby v Spojených štátoch? Samozrejme aj na Ukrajine, aj politické, aj vojenské velenie štátu zažíva spústu zložitých situácií, pretože aj pre nich to je pochopiteľné, že tá únava je obrovská z tohoto dlhotrvajúceho konfliktu. Ako si myslíte, že tento rok bude prebiehať agresia a do akej miery je stále Ukrajina za podpory zo zahraničia pripravená odolávať tomuto brutálnemu? Ja nemám pochybnosti o Ukrajine a Ukrajincoch, Ukrajinkách, pretože jednoducho to majú vo svojej kultúrnej výbave. Oni majú niekoľko takých zdrojov historických, vojenskej kultúry, ak chcete. To, čo povedzme, nie každý národ má. Ja sa pochybujem, že by my sme to mali. My sme nikdy v podstate nebojovali nejakým spôsobom v mene nejakého nášho politického programu. Tak boli to Štúrovci v 19. storočí, hej, keď už bol nejaký program, nejaké dohody tedy s Viedňou a neviem čo všetko, ale to nebudeme rozoberať. Mm-hmm. Ukrajinci majú niekoľko takýchto zdrojov, vrátane zo sovietskej armády, pretože v podstate tí Ukrajinci boli vždy základom akejkoľvek ruskej armády, či to bola cárska armáda, kozáci, alebo to bola červená armáda, akože plno veliteľov, keď si pozrieme aj na štatistiky padlých z Červenej armády, teda vojakov počas druhej svetovej vojny, no tak takmer polovica boli z Ukrajiny. Hej. Čiže ono, viete, je to ten paradox, keď my neviem prečítať, alebo nesprávne čítame, čo je v tom bývalom sovietskom priestore a my sme si to tak
nejak zamachlili, že od Karpat po Kamčatku to je Rusko. Aj to vôbec ako nie je pravda. Ono to má svoj život, ono je to veľa pestrofarebnejšie. A preto ani tak nevnímame, aspoň doteraz, až teraz to vidíme, všetci to vidia. Ja som od začiatku, ja som prvý deň, keď začala táto vojna, som povedal, že Rusi nemôžu vyhrať. Nemôžu. Lebo aj keby teoreticky zlomili ozbrojené sily Ukrajiny, okupovali, tak tam bude partizánska vojna, len miesto, niečo ako Čečensko, len miesto 3 miliónov Čečenska, minimálne 30 miliónov Čečensko by mali. Čiže to je vec ako mission impossible, jak sa hovorí, napriek tomuto šialenstvo sa akože deje z nejakých dôvodov. Ale čo chcem povedať teda k tomu roku. Áno, nebudem rozoberať, môžem zručne Ukrajinu, samozrejme, že veľmi Ukrajincov zasiahlo odvolanie generála Zálužného, pretože ten mal 95% podporu verejnosti, dôveru. S jeho menom si ľudia, teda Ukrajinci, Ukrajinky, stotožnili tie víťazstva pri Kyjeve, víťazstvo pri Charkove, pri Chersone, oslobodenie západnej časti Čierneho mora. Aj Ukrajinci si v podstate bez toho, aby tam mali nejakú reálnu flotilu, ale vďaka novým technológiám a ich vlastným, to sú ich morské drony, oni už zlikvidovali viac ako štvrtinu ruskej flotily a Rusi všetky cennejšie lode museli stiahnuť preč. Čiže oni si obnovili export z Odesy, z Nikolajeva, síce si tam neustále útočia, ale jednoducho morská cesta, ako oni si to vydobili popri pobreží Rumunska, Bulharska, do prielivov a už sa ten objem prepravaného tovaru dostal na predvojnovú úroveň. Čo je dosť dobrá správa pre našich poľnohospodárov tuto, ale to je asi iná téma. Čiže je tam to napätie, vyskytli sa prípady korupcie, bol odvolaný minister obrany Reznikov prvý, ktorý vlastne bol na čele, keď to začínalo. Ukrajinské médiá sú ako strážni psi skutočne a odhalili všetko. A keďže to je problém, ako v Ukrajine, to tiež majú bohužiaľ také kultúrne výbave, napriek tomu, že obrovský pokrok urobili to, ako nebudeme o tom hovoriť, ale znižuje sa dôvera prezidenta Zelenského. Čiže teraz je niečo cez 60%, hej, a bola cez 90%. Hej. Čiže je vidno, že ich strašne na nich doľahlo, ako tie očakávania, ktoré sami sebe vzbudili, súvisel si s tou letnou ofenzívou minulý rok, hej, a museli priznať, že teda sa to nepodarilo. A Zálužný to vysvetlil, prečo vojenský. No ale dosť tým utrpel teda politicky Zelenský. Mm-hmm. Hej. Tak sa rozhodol sa k tomuto kroku. Je tam nástupca generál Sirský, ktorý bol so Zálužným od samotného začiatku. To bola jeho pravá ruka. De facto Sirský velil oslobodeniu Kyjeva, vlastne keď vyhnali Rusov vlastne z tých severných oblastí od Kyjeva a potom z východnej oblasti Ukrajiny. On velil oslobodeniu Charkovskej oblasti. Čiže takisto veľmi schopný akože vojak, ktorý vie, čo vlastne robí. Nemyslím si, že dôjde nejakej dramatickej zmene taktiky alebo schopnosti, ale taká tá horkosť určitá aj medzi tými vojakmi, aj v tom obyvateľstve tam je. A uvidíme. Mm-hmm. Uvidíme, ale samozrejme to, ako ich schopnosť byť jednotný, tak je kľúčová preto. Oni ukázali, že na to majú. Je tam trošku otázka vlastne tej legitimity, teda vedenia. Pretože v prípade parlamentu ten zákon volebný ukrajinský hovorí, že v čase vojny, keď je výnimočný stav, sa nemôžu konať voľby do parlamentu. Čo je logické. Milióny utečencov v zahraničí. Vojaci, milión ľudí je proste v zbrani v Ukrajine. Teraz možno, že niekto z nich by chcel kandidovať, ako je, alebo nemá šancu, pretože slúži. A potom ako aj neviem organizovať akože okrsky v zákopoch, to si ako neviem dobre predstaviť. Ale toto nie je napísané v prípade zákona o voľbách prezidenta. Chyba to tam. Proste zabudli tam dodať to, čo, že keď je výnimočný stav, tak sa nekonajú prezidentské voľby. Čiže podľa platnej legislatívy, ako keby sa mali konať. Mm-hmm. Hej. No a je to tiež taký zemiak, ktorý začali teraz akože sa o tom baviť, že čo s tým vlastne ako máme robiť. Ale ja osobne som presvedčený, že v čase vojny, voľby, to je nonsens. Áno. To je absolútny nonsens. Čiže to je toľko k Ukrajine. V Rusku voľby, viete, to nie sú voľby, to je len iniciačný rituál. Isto. Ako keď sa začína jar, tak akože sa lúčime z morenou, hadžeme ju do
do rieky, hej, alebo sa začína nový životný cyklus. No tak v Rusku toto asi taký zmysel majú. Áno, a tú otázku ja tak dám. Pre Rusko je toto takmer z toho, ako to vidíme teraz, operácia, ktorú oni jednoducho neuvažujú, že si sadnúť za rokovací stôl, debatovať. Vidíte aspoň šancu na to, že by nejaká debata medzi Ruskom, Ukrajinou a medzinárodnými ďalšími aktérmi viedla, mohla viesť v tom, tento rok k prímeriu? Nie. Nevidím. Ale vylúčiť sa to nedá. Viete, to je proste, nikto nie je úplne, že prorok. Ja by som to prirovnal takým dvom balónikom, ktoré sa nafúkujú, pretože tá vojna si vyžaduje proste obrovskú energiu, zdroje. Čiže nafúkuje sa ukrajinské balóny, Ukrajinci potrebujú podporu z zahraničia. Nafúkuje sa ale aj rusky. Hej? Lebo tá vojna sa nerozhodne iba na tom bojsku. Tá vojna sa môže rozhodnúť politickou krízou v jednej alebo druhej krajine. Ekonomickou krízou, keď tie náklady budú také, že tie krajiny už nebudú schopné jednoducho pokračovať. Čiže ten balónik môže prasknúť každú chvíľu. Mm-hmm. Hej? Ale keď ten, ktorý praskne, tak prehrá. Ano. Prvý. Hej? Momentálne sa nafukujú. V tejto situácii nevidím predpoklad na to, aby Rusi zmenili ciele, však hovoria Putin aj najvyšší predstavovská, že ciele sú stále nenaplnené, budeme pokračovať. A Ukrajinci nemenia rezignovať na vlastnú obranu, takže sa idú brániť. No a úplne posledná osobná otázka, ktorú analytik asi bude mať problém možnosť odpovedať. Ako zmenili tieto dva roky vás a vaše nazeranie na prácu, ktorú robíte? Vaše nazeranie na priestor, s ktorým sa... Priznám sa, že som unavený a tiež možno, že som prišiel o viac času za tie dva roky, ktoré som mohol mať, ak by tá vojna akože nebola, pretože je to deprimujúce, ako každé ráno začínať z toho, že si robíte zvodky z frontu a zistujete proste, jak sa veci majú. Je to veľmi depresívne čítanie, ale tak ako nemáme na výber. Hej, ak sme nerezignovali na svoj život, no tak jednoducho musíme robiť to, čo robíme. Čo sa týka môjho nazerania, tá vojna zase na druhej strane pomohla odkryť veľa vecí, ktoré samozrejme v mierovom stave by bolo ťažké sa k ním dopátrať, ale teraz to už vidíme transparentne veľa vecí. Veľa vecí boli urýchlené, lebo vojna a revolúcia, to je taký, existuje pojem sociálneho času, revolúcia, vojny, ten čas urýchľujú. Takže vidíme, jak sú karty rozdané, vidíme, prečo, ako, kedy v Európe sme sa dopracovali k nejakému normálnemu bezpečnostnému režimu. A vlastne teraz sa to nám ukazuje, že čo my musíme obnoviť v tom budúcom. Hej? Mm-hmm. To je veľká, veľká vec a to treba ešte samozrejme premyslieť, spracovať a pevne verím, že to budeme mať znovu minimálne taký dobrý bezpečnostný režim, jak sme mali v tých 90. rokoch. Ďakujem veľmi pekne za toto vaše obsiahle hodnotenie situácie. Bolo mi potešením, počas tých dvoch rokov sme sa viackrát tejto téme venovali. Určite nám zo života neodíde a určite okrem toho, že analyzujete a komentujete dianie, ste zároveň profesorom a máte študentov, aby ste boli i naďalej zdraví, úspešní a aby sme mohli čerpať z vášho poznania Ukrajiny, Ruska a celého bývalého východného bloku, ktorý nám takýmto spôsobom vstúpil do životov a asi ešte dlhú dobu bude dianie na Slovensku, v Európe, ale aj v celosvetovom dianie ovplyvňovať. Ďakujem a prajem vám všetko dobré. Ja ďakujem za pozvanie a želám presne to isté, čo ste želali aj vám a všetkým ľuďom dobrej vôle, tak to poviem. Ďakujem pekne.